Vítajte pri ďalšom videu s mojím bratrancom, ktorý sa volá Ľučko, ale jeho YouTube kanál sa volá Lomogy. Budeme hrať Jengu a volá sa tá hra, že Knocta Blocks. A niekto tam asi, a tam je dole niekto, a ten bude hádzať autíčka alebo všelijaké veci a to rozbije proste. Túto Jengu musí. No, ale nechápem. Ale prečo? Aha, počkaj. Počkaj. Podľa mňa ty si mi dal zlu, ale hej, musím. No, počkaj. To bojím. Akože nie je to ťažká hra, ale je to fakt o prežití. No pomoc. Čo to bolo? Čo? To bolo nejaké rýchle. Ale ideme Ale teraz ja by som zostával hore, bo proste hore. Aha. Ale ja aj tak chcem dostať hore, ale prečo zase nereaguje? Oh no, nevadí. Zbytočné. Že by niekto zase reagoval. A hlavne nezabudnite dať like a odber, keď chcete viac takýchto videí. A teda aj... No, skúsme dať takých... Všetci zobrali. To je taká strašne rýchla hra, ale je taká, že musíš robiť. Ale celkom je zábavná. Ale šípkami hrajú len takí nubovia. Hej. No hej, to je ľahšie. To budú všetci AFK, alebo čo? To nebaví. Aha, ok. Čo? Sa nepodarilo. Hej. Už ale teraz je to po 2 akože sekundách. Ty kokos, to normálne jednu tú čiastečku. Ty kde si? Ty si zomrel? Ja stále žijem, ale to je ľahká hra celkom. Tu sa nedá...
idem sa pozrieť do shopu. Možno, že tu objem. Mm. Zas len 20 sekúnd už? To je málo. Nejak, neviem. Among Us čo? Ty kde si? Si niekde dole? Aha. Wá, wá, wá. A, dobre, to nevyšlo. Hlavne napíšte do komentárov, či vás takéto baví. Lebo keď áno, tak budem to zase natáčať, ale keď nie, tak nebudem. Áno, to malo 327 zliadnutí a za to vám tak ďakujem, lebo to je tak veľké množstvo, ale to je dobré. No, pre mňa je to ty kokos, že by som to dal možno za 18 rokov, ale dúfam, že to dám aj skôr. Oh, oh, ale dávate lajky všetko. Aha. Oh, Duolingo hádzal. Ja sa učím na Duolingu, je to, že... Uh-huh. Aha. Lebo podľa mňa Duolingo je fakt dobrá aplikácia na učenie jazykov. No ja sa tam teraz učím angličtinu a poľštinu. Fakt ma to baví. Hej, poľštinu. No ale je to aj také Česko-Slovensko niečo. Proste. No aj po česky hovorím. No, po česky sa neučím. Po česky sa fakt neučím. Veď ja viem po česky. Môžeme niekedy urobiť spolu video. Môžeme spolu niekedy urobiť video, že rozprávame uh, po česky. Ale to bolo fakt... Hej, ja viem po česky. Ale to si necháme na ďalšie video. A rovno napíšte do komentárov, že akú hru si máme zahrať spolu a kde budeme hovoriť proste po česky. Práve ma zabili, takže není to moc dobré. Aha, aj teba zabili. Tu stojíš. Ja idem zatiaľ do šopu. A na čo sú tie v tom šope, tak čo sa tam dá kúpovať? To moc nechápem. To je super. Potom aj fajn.
Takže pej to vín. Ty si zase zomrel? Aha, ty si tam dole. Aha, lebo keď si dole, tak nie. Ja som nespadol. Teraz som spadol. Hej, lebo keď si dole, tak on do teba môže streliť. Automaticky ťa dá, že je fuč, asi preč. Mhm. Aha, tam už niekto ešte žije? Tower Wings. Ha. Hmm. Teraz ti budem vôbec hádzať veci. Jeden, dve, tri. Ja som zomrel. Aj ty? Ty si zomrel. Podľa mňa už si zomrel, že? Aha, si to. Tam je nejaké običko, to som si ani nevšimol, lebo ja som len videl, že toto je tu. Ja nejsem dobrý popravde v običkách moc. Fakt? Tak to by som si dal koň. Hehehe. Aha, to je nejaký Minecraft 9.5.4. Minecraft nevie písať. Aha. No, jak? Dobre, ale my tu nechceme podporovať žiadnych takýchto a my chceme hrať spolu dvaja, že? Alebo musíme sa sústrediť na toto. Ale ja už som dávno No. Nie, tak nejde to okničko. Ja neviem skočiť na tú Robíkovú kocku. Ja už som tam bol, mne sa to úplne zresetovalo. A tu si. Idem. Tak ja tiež padnem tam. Bude dobre. Nie. Ale teraz do nás môže streliť a všetci zomreme. Ja som zase zomrel. To je kvôli tomu, že som išiel dole. Kebyže nejdem dole, tak by som nespadol. Ale ja už chcem konečne dokončiť to običko. Hard? Alebo som len Janub.
Idem. Idem na banán. Among Us znova. Nie. Nie. Mal si pravdu. Nečakaj. No. Podľa mňa toto video je len... Mhm. Hej, dole. Ty už štepku? Zomrel som. Hodil Duolingo? Mm. Áno. A schválne vedel si a aj teraz, čo pozeráte na toto video, vedeli ste, že sova Duolingo je len preto zelená, lebo jeden z tých spolupracovníkov nemal rád zelenú, že proste ju nenávidel a ten druhý mu chcel robiť zle, takže bola zelená. Oheň, ten Winstreak, nie Winstreak, ten Daily Streak, ja mám asi 250 niečo. Už si nepamätám moc. Chlapce. Mne to ten SpongeBob nejde. To SpongeBoba mi bude ísť. Dobré. Nie, ja už som tam skoro bol. Teraz som, že úplne padol. Ty ešte žiješ? Ani ja. Tak idem sa pozrieť na ten Coil Object Trials. Ale to nechcem. To nechcem. Nie. Nie, prosím. Yes, ja som, ja, ja to hádžem. A, ja neviem ani, kde si ty. Podľa mňa Jet. Ja budem hádzať lietadla. SpongeBoba. Aj teraz osla. Teraz Among Us. Ale aj predtým bol. Teraz bude Among Us. To bolo dobré. Dobre. Počkaj. Nevadí. Ale podľa mňa mi to dosť dobre išlo. Teraz zase niekto bude noob, ale nikto nebude taký ako ja dobrý. No asi hej. Bo to hraješ dlhšie. Inak škoda, že ty si nebol ešte. Nie, ja som zomrel.
Mhm. Komunitu? Aha. Aha. A darí sa jej? A to nevadí. Je. Teraz to musíš hádzať fakt hore, lebo tam sú veci. OK. Ja to nikomu nič neurobil. Oh. Oh. Uf. Ja žijem. Ja žijem našťastie. Dobre? Stále žijem? Nie, ja som zomrel. Aha, lebo ja som bol úplne na kraji. Som ani nevedel. By som ťa rád spektatila. Jak vyzerá? Niečo v tom. Tu je aj z Bravo Stars Crow. Ja neviem, kde... Aha. Teraz kto je? Vymaj si. Oh, nie, to vypadol. Oh, no. Ja sa snažím nejak equipnúť, potom ti poviem, že tie objekty, jak sa dajú proste equipnúť, si nasadiť. A tu je to. Iba owned. Čo chcem dať? Ja ťa vidím, ty si tam. Podľa mňa fakt prežiješ. Aha, už sú tam dva. Uh, Dobre, teda pre dnešné video podľa mňa by to bolo už všetko. Tak už sa s vami... Okay.